Joe! I got burning up! Beer! Beer! Give us a beer! Homer! You promised you wouldn't drink. Čili zdar, milí priatelia. No čo, ako darí sa vám vo vašom pestovaní? Ja tohto roku prvýkrát pestujem čili na balkóne a teda nejaký veľký úspech to nie je, ale ani žiadna tragédia. Podarilo sa vlastne 6 rastlín, aj keď plán bol 10, ale na budúci rok to snáď vyjde. No a už sú na finálnom stanovišti, už sú na balkóne. No a kým si ja vypijem kapučínko a dám cigarilku, tak vy si pozrite krátke videjko, ako vyzeralo presádzanie a potom sa mrkneme, ako vyzerajú dneska 5.7. Tak ste videli, ako vyzeralo presádzanie. No a teraz sa mrkneme na tie rastlinky. Sú malé, oproti tomu, čo som mával v záhrade, sú podstatne menšie, ale na prvý rok balkónového toho by som povedal, že budiš, na budúci rok to snáď vyjde lepšie. Ono aj tie kvetináče sú malé, čiže tá rastlina nemá toľko kam sa pohnúť s koreňmi a ja si aj myslím, že som dosť pomerne neskoro presádzal. Mohol som to skôršie sa do toho pustiť, lebo už tie rastlinky majú aj plody. A na to, aké plody majú a ako tie rastlinky vyzerajú zblízka, sa pozrieme za pár sekúnd. A vy sa môžete v komentároch pochváliť, ako sa vám darí tohto roku. Ja by som povedal, že not great, not terrible. Ináč bola tu taká búrka, že jednu rastlinu mi vykotilo úplne, lebo nie sú tie rastlinky nejako chránené a tu z vrchu rúbalo na nich dáš a tu hneď prvú mi normálne vymilo, vytrepalo. A hneď asi 2-3 dní po presadení, keď ešte nebola dobre zakorenená. Dobre, tak bez dalšího otálení ideme sa pozrieť, ako na tom vlastne dnes 5.7. som. Takže ako už isto viete, prežilo 6 rastlín a toto je tohtoročná skladba. Takže prvá je Penguin Mix. Tu už máme papričky, už sa zafarbujú, takže nieco na schroupnutí už čoskoro hádam bude. Krásna fialová farba. Uvidíme, ako sa potom do tej zrelosti vyfarbia pekne. No, ďalšia rastlinka je
Brown Butlach. Je to ešte maličký a máme tu nejaké kvety, ale zatiaľ plody žiadne. Ďalšia je Adži Charapita. Ďakujem Pištovi. A tu už máme, to sú také maličké čerešničky, guľôčky. Takže niečo tu už je a uvidíme, sú to veľmi dobré čili maličké. Ďalšia je, a som rád, že táto rastlinka prežila a podarila sa, Carolina Reaper. A tu už máme aj nejaké pidi papričky, takže nejaká Karolína bude na pošmáknutie. Aj keď teda na jedenie to veľmi nie je, ale koreníčko z nej bude dobré. A jednu určite okoštujem. Takže takto. Ďalšia v poradí je Nagamorich. A tu už tiež máme nejaké papriky. To je jedna tiež z tých super hotov. Takže sa teším. No a posledný je opäť Brown Butlach a tu sú už tiež nejaké papričky. Takže toto bude dobre. Budúci rok sa do toho pustím trošku ináč a verím, že tu bude 10 kvetináčov, ako bol aj pôvodný plán na tento rok. Ale bohužiaľ tento rok to nejako extra nevyšlo. Ale zase nie je to úplná katastrofa, no tak niekto pestuje vo veľkom, má tých rastlín viac. Ja som po minulé roky tiež mal viac, ale tohto roku už ani offroad nepestujem. Nemám na dedine žiadne, len tu v meste a týchto 6 rastlín prežilo. Toto je, myslím, že na prvú sezónu fajn. Čo sa týka hnojenia, hnojil som raz po presádzaní a dneska večer ešte pohnojím druhýkrát s tým chili fokusom a to bude všetko. Nie som nejaký extrémny fanúšik veľkého prihnojovania, aj keď potom tie rastlinky vyzerajú takto menšie, ale myslím, že to nie je nejaká tragédia. No. Určite ste na tom lepšie než ja, viacerí, alebo väčšina drvíva, dajme tomu, ale možno, že sa nájde aj zopár, ktorým to vyšlo ešte menej tohto roku. Takže za mňa asi takto a zhruba o mesiac už by sme si mohli aj niečo okoštovať z tohto snáď. Keď nepríde nejaká búrka a celé mi to úplne nerozoserie. Takže takto. Svetla veľa nemajú, keďže to je na západ, tu je ďalšia bytovka, čiže oni toho svetla ozaj akože no. Nie sú to vôbec, to nie sú optimálne podmienky. Ale aj v takýchto zlých podmienkach, doslova, že na pi sa dá niečo dopestovať. Čiže ak máte balkónik, určite na budúci rok skúste nejaké to čili. Nemusíte mať siaho, veľkú nejakú úrodu, milióny papričiek, ale niečo na schrumnutie sa určite nájde. A posedieť si tu pri papričkách má takisto také ozdravné účinky, že si sadnete na balkónik a pozeráte na papričky. Dobre, prajem vám všetko dobré, nech sa vám vo vašom pestovaní darí podstatne viacej ako mne tohto roku, ale ja sa nevzdávam, bola to zaujímavá, je to zaujímavá skúsenosť, a na budúci rok to snáď vyjde lepšie. Ale ani tento rok nie je úplná tragédia. Majte sa fajn, užívajte si život a chili zdar! I'm never eating chili again. Ooh, chili!